Dávajte tam pozor, dobre? Nemôžete tam vybiehať. Aj keď je 2-0, môžete tam byť dobre blízko. Erik veľmi dobre. Tábo. Dobrý rok. Len zas nikto. Áno, je to tam. Vyši. Vyška, hesta, daj to bránovi lopta. Dobre. Malká za to bránu, to som chcel nať... Potom si to my sme tu doma. 3, 4, tiki, taki, tiki.